Následných bodov na parku STS zadal čas 61 sekúnd 87 stotín. Štartovať bude Ivan Pilinský, Starov, Slovenský raj Hrabušice, Barbara Nová koncesná dvojka, ktorá bude nasledovať, potom Slavomíra Javorská Kongo 2, Sandra Kráľová, Stových, 27 Greta Matijová, Fantika, 28 Vanessa Poláziková, Progres a 29 Dominika Slivková, Limol Sprint. Dva roky už nie skákal. Ona jeździła, ale Jeden. Ty końca! Tak to jest Múri, výborný, ide do cieľa. Dobrá. Škoda tej prvej aj na super. Aj hodila prvá. Ivan Pilinský k Sarej dvojke, ktorá absolvovala parkour po 4 nepresených vodičov 64 stotín. Štartovať bude poradové číslo 25 Slavomíra Javorská Kongo 2.